Blokovanie odosielateľa. Kliknem do správy, ktorého odosielateľa chcem blokovať a potom kliknem na hlavnú ponuku správa. V otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku zablokovať odosielateľa. Objaví sa mi dialogové okno, ktorý bude hovoriť o tom, že sa pridal zoznam s adresou do zoznamu zablokovaných odosielateľov a ďalšie správy od tohto odosielateľa sa zablokujú. Ďalej má program vyzýva, či chcem z aktuálneho prečinku odstrániť všetky správy od tohto odosielateľa. Ak potvrdím, že áno, všetky správy sa odstránili.